Lionel Tate vraj omylom zabil Evniku po tom, čo jej ukázal pár wrestlingových tríkov, ktoré videl v televízore. Keď sa to všetko zomlelo, uviedol, že to bola len nevinná hra. Teraz už ostane len na vás posúdiť Lianolové správanie a či ozaj všetko bola len nevinná hra, nehoda alebo vražda. Vypočujte si príbeh tak desivý, že jeden z vás bude mať nervy. Tento prípad je nevhodný pre slabšie povahy, pretože pojednáva detaily o smrti 6-ročného dievčatka a preto je len na vašom uvážení, či tu so mnou i najďalej ostanete. Ahojky, moje meno je Anka a toto je môj kanál, na ktorý pridávam skutočné kriminálne prípady. Raz alebo dvakrát za týždeň sa tu spolu takto stretneme a ja vám vyrozprávam všetko o prípade, ktorý som si pre vás pripravila. Teraz je na čase si už konečne po odýchnuť, teda aspoň pri tomto príbehu. Lionel Tate sa narodil 30. januára v roku 1987 v Broward County, Florida, USA. V škole bol opísaný ako tyran a rád šikanoval. 28. júl rok 1999. V ten deň Caitlin Grost Tejtová mala na starosti opatrovať 6-ročné dievčatko, ktoré sa volalo Tiffany Eunik. Caitlin bola z predošleho dňa vyčerpaná a na krátku chvíľu zaspala. To bohate stačilo na to, aby sa odohrala hotová tragédia. O 45 minút potom prišiel Lionel ku Caitlin s tým, že Tiffany nedýcha. Povedal, hrali sme sa na wrestling, potom spadla a udrela si jej hlavu o stôl. Totižto Lionelovým idolom vo wrestlingu bol Dwayne The Rock Johnson, ktorého určite všetci poznáte často vystupoval v jeho obľúbenej televíznej show Smackdown. No a zasraný Lionel sa ním nechal inšpirovať. Po príchode policie a záchrannej služby do domu Caitlin bola Tiffany vyhlásená za mŕtvu. Pravda, že jediný podozrivý bol Lionel a nie sa čomu diviť. 12-ročný chlapec sa hraje so 6-ročným dievčatkom na wrestling. Bože, oče, neverím, že nevedel, čo robí. Keď došlo na súd, jeho obhajoba tvrdila, že vtedy 12-ročný 75-kilový chlapec sa hral so 6-ročným 21-kilovým dievčaťom a omylom ju zabil, keď jej ukazoval profesionálne wrestlingové pohyby, ktoré videl v televízii. Pane bože, 54-kilový rozdiel! Pri predstave, že by skočil svojou váhou na obohé dievčatko, ma až vystiera. Keď pomyslím, že by som bola jedným z Tiffanyných rodičov a musela by som v marnici identifikovať telo céry, pozerať sa na jej polámané teličko, zaschnutú krv, strašné modriny na rukách, tvári a trupe a vedieť, že to bezladné ležiace teličko na chladnom stole je moja céra, zosypala by som sa. Pri predstave, že som svoje dieťa neochránila pred peklom, ktorým si pred smrťou musela prejsť. Tú chvíľku a dlho potom tá bezmocnosť a neutišiteľná bolesť, ktorou si jej rodičia prešli, musela byť hrozná. Nie som v zabytku a už vôbec nie deti, ale ten chlapec by si zaslúžil a poriadne. V každom prípade bol Lionel usvedčený z vraždy Euniky. A to tak, že ju udieral pestiami, hádzal o zem, kopal a udupal na smrť. Skočil na ňu takou silou, až jej spôsobil vážne poranenie pečene. Medzi jej ďalšie zranenia patrila zlomenina lepky, zlomenina rebier a opuch mozgu. Okrem týchto poranení krvácala z úst nosa, oči a uši. Jej lepka bola zlomená na niekoľkých miestach a jej rebra boli prasknuté. Čas mozgu mala sploštenú vo vnútri hlavy. Bitka, ktorú jej dal Lionel Tate, bola taká krutá, že časť Tiffanynej pečene sa uvoľnila a voľne sa vznášala v jej tele. Obžaloba tieto zranenia charakterizovala ako podobné tým, ktoré by utrpela pádom z trojposchodovej budovy. Sprave koronera je príčina Tiffanynej smrti uvedená ako trauma tupou silou. Lionel bol odsúdený na doživote. Sudca Joel Lazarus z okresného súdu v okrese Bravort povedal, že činy Lionela Tejta neboli hravé činy dieťaťa. Činy Lionela Tejta boli chladné, bezcitné a neúpísateľne kruté. Rozsudok bol kontroverzný, pretože Lionel mal v tom čase 12 rokov a jeho opäť 6, a tak bol najmladším dieťaťom modernej histórii, ktoré bolo v Spojených štátoch odsúdené na doživote, čo vyvolalo širokú kritiku zaobchádzania s mladistvými páchateľmi v USA. Lionelova matka, floridská štátna vojačka Caitlin Grosset Tate, tvrdila, že jej syn sa Stefany len hral a že jej smrť bola výsledkom tragickej nehody. 26. januára pani Grosset Tate dodala, že tomu nemôže uveriť, keď porota obvodného súdu v okrese Bravort v procese s jej synom za vraždu Tiffany po troch hodinách zvažovania rozhodla o Lionelovej vine. Bola si istá, že ho oslobodia. Odmietla dohodu o vine a treste, ktorá by tejto vy umožnila odpíkať si trojročné obdobie za vraždu druhého stupňa a trvala na tom, že pôjde pred súd s nádejou na oslobodenie. Uvedla, že jej syna treba ľutovať a nie trestať. Nie, nie, nie. Prečo tá hlúposť a naivita? Prečo si jeho matka neuvedomila, čo jej úžasný syn spáchal? Ako preň ho mohla čakať oslobodenie? Som si plne vedoma toho, že Lionel je jej syn, ale chrániť ho aj napriek tomu, čo spáchal, je hrozné. Dievčatko zomrelo a jej to bolo jedno. Hlavne len nech jej synáčik nezhnie vo vezení. Ja aj som z toho všetkého sama nahnevaná a určite aj vy. Po odsúdení Lionela sa prokuratúra otvorene pripojila k Lajenolovej prozbe o zhovievavosť pri vynesení rozsudku a dokonca ponúkla pomoc pri jeho odvolaní. Súd sa kritizoval obžalobu za ohrozenie integrity systému a uviedol, že ak sa obžaloba domnieva, že doživotné väzenie nie je opodstatnené, v prvom rade ho nemali obviniť z vraždy. Takže ak tomu správne rozumiem, žalobci Lionela obvinili z vraždy a v zápätí pre Lionela žiadali zhovievavosť. Nie, prečo vedie to do oči bijúce, že to spôsobil úmyselne? V januári roku 2004 štátny odvolací súd zrušil jeho odsudenie na základe toho, že jeho mentálna spôsobilosť nebola pred súdnym konaním vyhodnotená. To otvorilo cestu pre Lionela, aby prijal rovnakú dohodu o vine a treste, ktorú pôvodne odmietol a bol prepustený na jeden rok domáceho väzenia a 10 rokov podmienečne. 3. septembra roku 2004 bol Lionel zatknutý za porušenie podmienok dohody o vine a treste, keď bol nájdený mimo jeho domu a mal pri sebe štvorpalcový nôž. 29. októbra bolo oznámené, že Lionel dostal skúšobnú dobu s nulovou toleranciou na ďalších 5 rokov. 30. novembra bolo Lionelovi dovolené vrátiť sa do domu svojej matky Caitlin Groset, ale tá počase požiadala o jeho premiestnenie, pretože časté návštevy štátnych probačných úradníkov boli príliš stresujúce. 23. mája v roku 2005 bol Lionel zatnutý a obvinený z ozbrojeného vlámania s ubližením na zdraví, ozbrojenej lúpeže a porušenia skúšobnej doby. Lionel zo zbraňou v ruke zastavil doručovateľa pice z Domino Pizza Ernesta Galarda, ktorý pred bytom Lionelovho priateľa zhodil štyri pice a utiekol z miesta činu. Lionel potom vstúpil do bytu kamaráta, ktorého napadol, pretože si neprijal, aby bol Lionel v jeho dome. O krátku chvíľku Ernest do Vosta po príchode do Domino Pizzerie, pre ktorú pracoval, zavolal na číslo 911 a spolu s policiou sa vrátil Lionela identifikovať, ale žiadna zbranca nenašla. 1. marca v roku 2006 Lionel prijal dohodu o vine a treste a bol odsudený na 10 až 30 rokov väzenia na pojednávaní v apríli roku 2006. Lionel priznal, že počas lúpeže z 23. mája držbou v zbrane porúšil podmienku, za ktorú dostal pokutu za okrúhlenie vo výške 34 dolarov čiže nejakých smiešných 31 eur a prepočten na české koruny šlo o 736 korún. Lionel odmietol odpovedať na otázky o tom, kde získal a neskôr zlikvidoval zbraň. Bolo mu umožnené stiahnuť svoju vinu za lúpež, ale 18. maja v roku 2006 bol odsúdený na 30 rokov väzenia za obvinenie zdržania zbraní. A musím sa ospravedlniť, pretože dnes je slnečno u nás a stále ľudia behajú na motorkách hore dole a auta, špeciálne tie prdiace, milujem úplne. Takže všetko mi počuť. Ospravedlňujem sa. Tento rozsudok bol potvrdený 24. oktobra roku 2007. 19. februára roku 2008 Lionel mal námietky proti lúpeži Pici a bol uväznený na 10 rokov uväznenia. Trest mu bude plínuť súčasne s 30-ročným trestom za porušenie podmienečnej lehoty. Lionel bol zatnutý 28. júla v roku 1999, hneď ten istý deň, keď zabil Tiffany. Bol vtedy najmladším americkým občanom, ktorý bol 9. marca v roku 2001 odsúdený na doživotie bez možnosti podmienečného prepustenia, ale v januári roku 2004 mu bol trest zrušený a bol prepustený. 18. mája v roku 2006 bol opäť odsúdený na 30 rokov väzenia za obvinenie zdržania zbrane. 19. februára roku 2008 Lionel Tate prislúbil, že nebude bojovať proti obvineniu z lúpeži pici spoločnosti Domino a vyhraženia sa Ernestovi Gallardovi s braňou a bol odsúdený na ďalších 10 rokov väzenia. Ja osobne si nemyslím, že sa takýto človek môže zmeniť. Veď vid na tomto prípade. Z problému do problému niečo mi tu nehraje. 9. marca roku 2001 bol odsúdený za vraždu Tiffany, vraj na doživotie. Doživotný trest mu zrušili a hneď v roku 2004 ho prepustili. Lionel si teda odpíkal len 3 roky vezenia plus 10 rokov podmienečné. Aký smiešný trest! Za smrť nevinného dievčata ktoré nedostalo šancu ísť do školy, mať priateľa, vydať sa, potešiť sa zo svojich detí, dožiť sa vnúčat. Rada chodie vám na cintorín, pretože je tam ticho a dá sa tam v kľude premýšľať alebo len tak odreagovať. Nik sa tam na mňa nedíva. Každý deň pribudne nejaký hrob či dva. Najhoršie sú tie, kde sú oložené deti. Niektoré hroby sú doslova obsypané kvetmi. A tak premýšľam, prečo si ľudia nedávajú kvety, keď ešte žijú. Tie mňa osobne potešia. Keď zomrem, mi to už bude jedno. Možno to bude znieť blbo, ale nechcem byť pochovaná v hrobe. Jednoducho preto, že ak by som odišla skôr ako manžel, ako by to vyzeralo? Všetci v čiernom, plač a tak ďalej. Komédia. Nechcela by som, aby ľudia kvôli mne chodili v čiernom, ani aby plakali. Skôr nech si na mňa uchovajú spomienky, ktoré sme spolu zažili. A manžel s deťmi bude chodievať na hrob a hovoriť, tu je vaša mamka? Odveci. tom som naozaj vtipná, hovorím. Až raz umriem, chcem byť spoplnená. Po spálení po mne ostanú implantáty a manžel ich môže darovať svojej nastávajúcej žene. Popol môžu vysypať, kde chcú, veď mne to bude už aj tak jedno. Ale pravda, že viem, že by to bolo na nejakom peknom mieste. Nikdy by som nechcela, aby môj popol bol niekde doma vo vitríne. Fuj, hnus. Tom som optimistka. Nemám strach zo smrti, na každého raz dôjde. Skôr by mi ťažko bolo kvôli deťom, aj keď veľmi dobre viem, že by o nich bolo dobre postarané. Podľa mňa nie je na tom nič zvláštne hovoriť úplne o všetkom. Teda ja s tým problém nemám. Dúfam, že vás to moje vyjadrenie o mojej smrti nešokovalo. Ale čo, nebudem plakať. Zubata si raz príde po každého. A ak ide o Lionela, tak si zaslúži do živote. Pretože je naozaj troublemaker a jeho matka, tá je úplne mimo. Syn zabije dieťa a ona ho ľutuje a od Tiffany sa vyjadrí, že bola rozmaznané nevychované diecko. By tak matkou dievčatka, tak by som jej oči vyškrabala. Totálne žena bez hampy. Už viem, po kom je Lionel tak tupý. To je môj názor na tento prípad. Pravda, že vy môžete mať iný a ja vám ho neberiem. Napíšte mi, čo si o tomto dnešnom príbehu myslíte. Odoberajte, lajkujte a zdieľajte. Ďakujem, vaša zlobilka 86.